tento Rizo ženský dech. Už nám pomaly sa blížia k cieli, popredí sú Čižatice, ktoré to majú znovu veľmi dobre rozbehnuté. Viedli po prvom kole, vidíme ako, aký čas teraz dokážu druhom. 87-25, takže prvý pokus mali lepší, 87-25, zapíšu si čas prvého pokusu. A Kalša o chvíľku je v cieli, aj Kalša.